raz. Vítam vás na diskusii s prezidentom Slovenskej republiky. Pane, prosím, postaňte, prichádza jeho excelencia Andrej Kiska. Veľa od života dostal a že je to na čase životu vrátiť.
viete, byť bohatý nie je hriech, pokiaľ si človek je vedomý toho, že na svete je obrovské množstvo ľudí, ktorí také šťastie v živote nemali a že je úlohou úspešných ľudí takýmto ľuďom pomáhať. A tak som odišiel. Keď som odišiel z biznisu, predal som svoje firmy a rozhodol som sa, že zvyšok života budem venovať sa tomu, čo pokladám za najzmysluplnejšie, a to je pomáhať druhým. So svojím priateľom sme vytvorili neziskovú organizáciu Dobrý anjel, ktorá sa za tých 8 rokov svojej činnosti stala najúspešnejšou neziskovou spoločnosťou charitou, ktorá pomáha rodinám, je otec, mama alebo niektoré začínajú rakovinu alebo inú ťažkú chorobu. A venoval som sa tomu asi 7 rokov. Okrem vlastných prostriedkov, ktoré som do toho dal, sa z toho podarilo vytvoriť úžasný systém. Dobrý anjel už pomohol viac ako 6000 rodinám, sumou väčšou ako 27 miliónov eur. Úžasný projekt, veľmi úspešný. A tam som si zrazu zvedomil, keď som bol v tej charite, a začal som chodiť na tie detské onkológie, koľko ešte iných problémov v spoločnosti mám, akých závažných. Uvedomil som si, že len kvôli chorobe sa často ľudia u nás dostávajú do stavu absolútnej chudoby. Ľudia, ktorí nespravili nič zlé, a sa stali chorými, zrazu sa dostali do stavu absolútnej núdze. Uvedomil som si, aká máme tu korupciu, že to nie je len tak, že hovoríme, že kde si, kto si si niečo pýta. Ale bol som s mamičkou, od ktorej si lekár pýtal 1000 eur na to, aby operoval nádor na mozgu jej 10-ročného synčeka. Keďže tie peniaze nemali, tak išli do celkom inej nemocnice. A stretával som sa aj s tým najhorším, a to bolo zbytočné umrtia našich detí, ktoré nám zlyhávali, keď nám zdravotníctvo zlyhávalo a zlyháva a doplácame na to tým najhorším. A vtedy sa to veľmi zlomilo a povedal som si, ja do tej politiky pôjdem. Dobrý anjel je úžasný projekt, pomáha tisíckam rodinám, ale chcel som vyskúšať pomôcť našej spoločnosti ešte viac, pomôcť jej zhora. A tak vtedy som sa rozhodol, že kandidovať za prezidenta budem, a do toho boja som sa pustil a dnes som veľmi rád, že to dnes môžem stáť ako váš prezident. Keď som v čase, keď som kandidoval, som takto chodil, som sa tak stretával, tak mnohokrát som dostal otázku, na čo je nám vôbec prezident? Aj pána vôbec prezidenta. A to bola taká prvá otázka, ktorú, keď som nastúpil do úradu, som si povedal, to je to prvé, čo sa musím pokúsiť zmeniť. A to je vrátiť dôveru v prezidentský úrad. My nedôverujeme už, my neveríme politiku, neveríme štátu, neveríme v to, že prezident má zmysel. A preto to bolo to prvé, čo som si povedal, musím sa pokúsiť vrátiť tú dôveru, aby ľudia skutočne vedeli, že prezident je tam kvôli ním, že tam prišiel obhajovať ich názor, za nich klásť otázky, otvárať témy a vyskúšať zabudovať. A jedno z prvých vecí, do čoho som sa pustil, bolo súdnictvo. Na Slovensku máme z pohľadu dôveryhodnosti v súdy najnižšiu dôveru zo všetkých štátov Európskej únie. Máme najnižšiu dôveru v to, že keď sa nám niečo zle stane, niekto nám blíži, že súdca rozhodne správne. A to je to najhoršie, keď nemôžeme veriť spravodlivosť. A to bol preto prvý boj, do ktorého som sa pustil, a hneď po vymenovaní, teda hneď po zvolení ešte do času do vymenovania, som veľmi intenzívne sa radil s najlepšími ústavnými právnikmi o tom, pretože som vedel, že ma bude tá úloha o chvíľu čakať, čo so sudcami na najvyšší súd. Ako prezident som mal zo 6 kandidátov menovať, ktorý navrhol parlament, 3 sudcov do ústavného súdu. Na do ústavného súdu. Zo 6 navrhol parlamentom 3 na ústavný súd.
Ústavný súd, hlavne pre tých mladších, ktorí možno nemajú takú, také informácie, ústavný súd je absolútne najvyšší súd, máme najvyšší, ale ústavný je ten, ktorý rozhoduje o našej štátnosti, o tom, ako nám funguje štát. Tam by mali byť tí, ktorí sú absolútne top, ktorí majú skúsenosť, ktorí to, ako bude fungovať náš štát, budú vedieť rozhodnúť veľmi správne. Ale žiaľ z tých, ktorí nenavol parlament, som vôbec ten pocit nemal. Okrem jednej, ktorú som menoval. Takže jednu som menoval, dvoch som nemenoval. A stále čakáme na rozhodnutie ústavného súdu, ako postupovať ďalej. Veľmi aktívne ako prezident mám právo vymeniť troch členov súdnej rady. Súdna rada je z pohľadu súdnictva taký vrcholný orgán, ktorý rozhoduje o mnohých veciach vo vnútri súdnictva. Ako prezident menujem troch členov súdnej rady, okamžite sme tam dali nových ľudí. Veľmi intenzívne sme pracovali a musím zaklopať, že sa nám podarila jedna vec. Na čele súdnictva už nemáme Harabina, ale napriek tomu, že ho tam nemáme, Cesta ešte dlhá, to je len začiatok toho, čo všetko nám v súdnictve treba spraviť. Veľký dôraz som od začiatku kládol na to, aby sa stransparentnil výber nových sudcov. Na jednej strane máme sudcov, ktorí tam už v úvodzovkách dávno nemajú čo robiť, pretože dosiahli vek 65 rokov a podľa ústavy mala súdna rada navrhnúť na odvolanie a ja ako prezident som mal mať tú možnosť odvolať, čo nefungovalo. A na druhej strane sa za nových sudcov, za tých, ktorí potrebujeme obmeniť to súdnictvo, aby tam prišli noví, čestní a schopní ľudia, som veľmi intenzívne bojoval, aby sme stransparentnili pravidla, aby to bolo jasné, aby to bolo čitateľné, aby nám tam skutočne vošli tí najlepšie. Takže to bola prvá z takých tých tém, do ktorých som sa ako prezident pustil. Druhá tá téma, ktorú sa snažím stále presadzovať, je školstvo. Stretám sa s ministrom školstva, diskutujem o tom s premiérom, navštevujem školy. Navštevujem, dnes som bol na Technickej akadémii tu vo Zvolene, zajtra som v Banskej Bystrici na Mateje Belu. Chodím na vysoké školy, chodím na stredné školy, pretože, a to si musíme povedať jasne, aké máme školstvo, taká bude budúcnosť našej krajiny. O tom, ako sa budeme mať, rozhoduje naše školstvo. My Slovensko sme veľmi malá krajina. Nás je 5 miliónov, sme niekde v centre Európy a preto musíme byť za prvé proexportne orientovaní a musíme byť zaujímaví pre zahraničných investorov. Aby tie veľké podniky, tie 5-7 tisícové, kde sa priemerne platy hýbujú okolo 1300-1500 eur, vznikli tu. Aby nám vznikali po Slovensku. A keď sa stretávam so zahraničnými investormi, keď sa s nimi rozprávam, keď idem vo svojom spoločnosti napríklad iná v Kysuckom Novom meste, majú podnik, kde je 5, to je nemecký podnik, tam 5 tisíc ľudí. Tá istá firma má podnik aj na záhrade. Minulý piatok som bol v US Steel v Košice. A keď sa stretávam s týmito investormi, ktorí nám tu tieto podniky tvoria, a sa im kladiem tú otázku, čo je ten základný dôvod, prečo ste tu na Slovensku? A prečo napríklad tá iná, ten podnik, chce otvoriť ešte ďalšiu fabriku v vašom okolí? A keď sa ich to pýtam, tak ten dôvod je jasný. My ako Slovensko už dávno nie sme daňovo najlacnejší kraj. Aj úroveň priemernej mzdy u nás, neviem, či už viete, že sme predbehli Čechy. Ale to, prečo tu tí investori prídu, je úroveň našich ľudí. Naši ľudia, to najcennejšie, čo máme na Slovensku, sú naši ľudia. Pretože my vieme pracovať, sme húževnatí, dokážeme pracovať, ale k tomu, aby sme mohli ešte viacej tých investorov dotiahnuť, aby sa nám darilo ešte lepšie, potrebujeme mať dobré školstvo. A to sa odvíjalo od základného školstva, cez stredné školstvo až po vysoké školstvo.
každom jednom máme svoj problém. Učitelia sú nedocenení. Bol som minulý týždeň na pedagogickej fakulte v Trnave, našej najlepšej škole pre učiteľov. Pre 50% študentov, ktorí tam prišli, to bola vysoká škola tzv. Druhej voľby. Nikde ma nezobrali, tak poďme na učiteľ. To, ako sa budú mať, ako učíme naše deti, to nie je o tom, koľko bude mať iPadov na školách, aké bude mať počítače, a to je ten učiteľ. To je tá osoba toho učiteľa, ktorá dokáže človeka, toho študenta ovplyvniť nie len odborne, ale aj ľudské. A to je jeden zo zásadných problémov, ktoré máme, že máme nedocenených učiteľov, zle zaplatených, nástupný plat 390 eur. To, keď som sa teraz bavil na tej technickej akadémii, tak po dvoch rokoch absolventi strednej školy tej technickej akadémie, čo klobúk dole, zarábajú 800 eur vyššie. Máme nedocenených učiteľov a potrebujeme do školstva dnes poriadku. Máme stredné školy, dnes už môj otec sa smeje, pretože on bol učiteľom celý život, že dnes už je gymnázium pomaly v každej dedine a vysoká škola v každom okresnom meste. Máme obrovské množstvo vysokých škôl, ktoré nám žiaľ produkujú kvantitu, ale nie kvalitu. Máme vysoké školy, ktoré nám vyložene produkujú decka, ktoré pôjdu na úrad práce. A na druhej strane, kade chodím a spredetávam sa s investormi, chýbajú tisíce ľudí, kvalitných, stredoškolských, vzdelaných, technikov, ale aj vysokoškolských, pre ktorých nie je náhradu pre tých, ktorí odchádzajú, ktorí by tie miesto mohli naplniť. Takže to je problém školstva. Financovanie od počtu študentov, nedocenenosť učiteľov a tak ďalej a tak ďalej. Tretia oblasť, o ktorej sa počas svojho pôsobenia veľmi intenzívne venujeme, zdravotníctvo. Zdravotníctvo, to je jedna veľká diera. Na dne, ktorej niekde celkom dole je pacient, tesne nad ním zdravotní, tí, ktorí sa o pacienta starajú, sestry, tesne nad nimi lekárni, a potom zrazu tak vyššie už sú tie farmaceutické firmy. Firmy, zdravotné poisťovne a celkom nad tým z pohľadu záujmu sú často finančníci a politici. A tá pyramída toho, tej dôležitosti musí byť presne opačná. To najdôležitejšie, na čom nám musí záležiť, je ten človek. Ten chorý človek, ktorý je v tej nemocnici, ktorý je lekárovi, ktorý o 5. ráno sa dobíja, aby získal časenko, aby ho prijal odborný lekár, ktorý, keď sa pozerá na to, aké je úroveň v nemocnici, kde sú 40-ročné postele a záchody, do ktorých sa bojí vstúpiť, a my sa za to prvý mal byť ten pacient, ten chorý človek a celkom posledný z pohľadu priority by mal byť politici. A túto pyramidu nám treba takto otáčať. A to posledné, čo pokladám za svoju prioritu a čomu sa snažím venovať, je podpora mladých ľudí. Aby sa nebali si niekedy zobrať ten život do svojich rúk. Aby sme mali trošku viacej sebavedomé. Aby sa nebali, ktorí majú chuť a nápad podnikať. A aby sme pre tých, ktorí majú chuť a nápady podnikať, aby sme preto vytvárali podmienky. A aby sme skutočne mali z toho nášho krásneho Slovenska, to je nádherné. Aby sme okrem toho spravili skutočne svetové Slovensko, kde ľudia budú chcieť žiť, kde mladí ľudia nám nebudú utekať, keď nie z našich miest do Bratislavy, alebo do Rakúska, alebo do Nemecka, ale aby chceli tu žiť, aby tu skutočne chceli žiť a aby sme tu všetci spolu boli, možno je to fráza, ale bola mňa taká dôležitá, všetci, aby sme tu boli šťastní. Takže ďakujem.